Elle est celle d'un éditeur hollandais qui s'appelle Ricadella, qui était en France et qui trouvait que la photographie devenait de plus en plus importante à partir des années 90, dans le sens qu'elle rentrait dans... Les musées de photographie se sont créés à partir des années 90. Il sentait bien qu'effectivement, il y avait cet engouement pour la photographie comme art majeur, et puis que la photographie aussi intégrait le champ de l'art contemporain à partir des années 90, quand on pense à Nan Goldin. Et donc, il a eu cette idée de rassembler tous ces acteurs, finalement, qui ne se parlaient pas, parce qu'il y avait les galeries, une séparation très stricte entre galeries de photographie et photographie pure, on dirait en français. Et puis, et galeries d'art contemporain avec des artistes qui utilisent, là encore une fois, la photographie comme un médium d'expression artistique. Donc voilà, c'est vraiment une façon de rassembler toutes les formes de photographie, tous les styles et de toutes les époques. C'est ce qui fait le charme de Paris Photo. Voilà. Il y a ce côté très cru en slovaque que j'aime bien, mais qui souvent est une esthétique qui semblerait, je dis faussement pauvre, parce qu'en fait elle est plutôt, je pense que c'est le travail de l'image est plutôt, comment dire, il y a une vraie rigueur d'exécution dans la façon de travailler, je pense, et il y a une qualité plastique, hein, en fait, c'est des images qui sont très finalement travaillées, plus qu'on le croit, c'est un côté très comme ça, très nu, très cru, mais en fait c'est quand même très... Je trouve que c'est une façon, je parlerai de la Slovaquie, mais l'ensemble, c'est une photographie qui reflète quand même, qui reflète le quotidien, les problèmes sociaux,
avec un regard critique, en fait. Une ironie du quotidien, ouais. Une ironie qui est assez légère, qui est bien. Ce qui m'a frappé pour la Bratislava, c'est que je pense que c'est un pays qui a beaucoup souffert du communisme, et qu'il y a un enfermement, il y a un côté très hermétique. Je crois qu'il y a un vrai problème, c'est beaucoup plus compliqué. Quand on va à Prague, c'est assez joyeux, mais à Bratislava, j'ai trouvé ça, dès qu'on sort du centre-ville, j'ai trouvé ça très dur. J'ai trouvé qu'il y avait un côté âpre, en fait. On sort du centre-ville, il y a les bâtiments sont gris, enfin on sent le communisme. Et puis je pense qu'aussi parce qu'on a eu cette conversation passionnante avec Rudolf Sikora, enfin qui est un grand artiste, hein, disait mais vous savez pas quelle chance vous avez, vous étiez libre, vous aviez des passeports, vous pouvez y voyager. Tous ces thèmes, surtout à Bratislava, de spiritualisme transcendantal, c'est très vrille autour de l'espace, la façon de s'évader en fait par l'espace. Ça, j'ai trouvé que c'était très... les UFO de... Je pense aux UFO de... Comment ça s'appelle Julius Köhler, qu'on ne voit pas à Paris. Moi, ce qui m'intéresse, la valeur du neuf, pour moi, par exemple, c'est une tension entre la forme, entre la forme et le sujet qui m'intéresse. C'est ça qui fait que mon regard s'arrête sur une œuvre. Preferuji, je pro mě hodnotou. A možná, když zrovna tady v tomhle prostředí si člověk uvědomí, když třeba koukám někde, jaké se třeba prodaly fotky, když se budeme bavit o hodnotě třeba nominální, tak někde vidím, že jsou třeba zaškrtnuté fotky, které jsou třeba z mýho pohledu úplně nesmyslný nebo třeba bezcenný, ale chápu, že pro někoho, kdo si je koupil, tak mohli mít třeba hodnotu osobní a nemusí mít takzvaně hodnotu uměleckou. This is the project? Yeah, you can buy. Yeah. Tak třeba některých věcí si od sebe vážím víc, nebo mají pro mě větší hodnotu, ale vůbec to neznamená, že zrovna tyhle fotografie se třeba budou prodávat lépe, ale prostě je to iracionální důvod, protože pro mě to reprezentuje třeba nějaké úsilí nebo něco, co člověk objevil, čím se posunul někam dál. A proto ta věc má pro mě hodnotu. Některé věci vzniknou relativně snadno, a i když jsou třeba jakoby komerčně obchodovatelné, tak pro mě víceméně reprezentují jenom nějaký krok, který jsem učinil a který třeba nebyl tak důležitý. Prostě jako z života.
který jste do toho investovali. A ne do té práce samozřejmě, ale do toho, než dojdete k té věci, tak do toho se promítá nějaký poměrně dlouhá část nějakého vašeho uvažování, ujasňování si myšlenek. A to vlastně jako blbý, že toho to prodat. Nie, dajú dole, Lucia, na tú, ešte by sme mali tu, tak, a ešte trochu doprava, to je ono. Trošku mi nezmestilo, ale...
Relax. In photography, it's very difficult to assess value. Not only monetary value, but also intellectual value. Because photography is such a deceivingly easy medium. You can stop at the first level, or you can try and go deep and deep and deep. I think that a photograph that has a value has to have a number of layers, a number of things that you have to discover one after the other. So for me, value in photography is the multiplicity of layers of understanding. And I think that for so many people, photography is not understood as a multi-layered sensation. Photography can be nice, shocking, pleasing, nice colors, nice composition, nice frame, nice size. You know, this is the basic, this is the first level. But then obviously you can go deeper and deeper and deeper. And obviously if you have a, you know, if it has a sociological meaning, if you have a historical meaning, if you then you know, you keep adding layers to it. Photography is a bit like film, you know. Film is made of many layers. Four, three, four, five. And you have to discover each layer. I think that most people, I would say especially in Europe, are very much used to judge photographs only on the first level. It's the easiest, you know, it's like, you know, my pictures are nice. My picture, you know, you have the water, you have the sun, and it reminds you of your holidays and reminds you that how nice it was to stay in the sun and stay in the water. And I'm sure that 70% of the people who buy my pictures, it's about the sun, the water, the remembering of the holiday. It's about these very, very simple, basic things, which are, I hope, no way all the elements that constitute my pictures. Value is, you know, I would say that the deeper you can dig into into something, and the more value is. What's your inspiration?
Prosím. No, kde si ty? Na ktorej strane si pred Louvrom? Vydávanie, ne? To je veľa. Vlastně možná hrozně ošklivý, ale na mě to vždycky všechno působí trošku jako bazar, jo. Já, člověk už je takový, že v životě viděl strašně hodně, hodně věcí, tak já už to i tak tím procházím, že jenom se zajímám o něco, jestli někde cítím, že by mě něco do určitý míry oslovilo, nebo zainspirovalo, nebo rezonovalo s tím, co já dělám. Ale už tady je vlastně strašně málo věcí, které by vás nějak překvapily, nebo bohužel dokonce, který by vám přinesl něco úplně nového. Můžu se vás pýtat, co je pro vás hodnota? Můžu se pýtat. Môžem odpovedať, čo chcem? Áno, čo chcete, absolútne. Dobre, aby som povedal, že hodnota, čo je pre mňa hodnota, je čosi, na čo sa samozrejme odpovedať nedá, lebo je to kde? Hodnota v umení, hodnota v rodine, hodnota v mojom profesionálnom živote ako historika filmu. Proste to je strašne široký projem. Ako tak, hodnoty sú rôzne. Ale keby, pretože sme taká v Paríži, si poviem, to je hodnota v umení, hodnota v fotografii. A sa mi zdá, že to je vec, ktorá je samozrejme intuitívna. Ako ja nemôžem to tak namerať, ako keď niekto meria, koľko váži papier a nameria a povie, ako je to 13 mg, a nie, nie je to 14,5 mg, a myslíte, že ten má 14,5 mg, má pravdu, lebo to 14,5 mg, lebo to dokázali stroje. Tu sa to nedá dokázať strojmi, čo si myslím, že je hodnota. A to, čo si ja myslím, že je hodnota, a som o tým hlboko presvedčený, vyplýva z mojej vlastnej skúsenosti, z mojej 30-ročnej praxe, ako človeka, ktorý robí výstavy, ktorý píše knihy, ktorý píše recenzie, ktorý robí portfólia. A to, čo je potom intuitívne, že ako hodnotu presadzujem, lebo urobím výstavu. Urobím výstavu Martinovi Kolárovi, urobím výstavu Robovi Kočanovi, urobím výstavu niekomu ďalšiemu a inému neurobím. Kvôli tomu, že si myslím, že hodnota je Robokočan, ale nie je hodnota iný. Hej? Ako taký praktický príklad. Sa mi zdalo teraz, že bola taký veľmi, by som povedal, bezprostredný zážitok z predchádzajúcich troch týždňov. Bola vernisáž Robokočana a Robokočan vraví, no fajn, že tu je moja výstava, alebo by bolo lepšie, keby bola výstava Ľuba Stacha, môjho pedagoga v Dome umenia. Ja som nepovedal, ale keby som mal ponuku, ja tomu Ľubovu Stachovi z tých jeho posledných vecí tú výstavu neurobím, lebo si nemyslím, že to je hodnota. Myslím, že to je ilustratívne, že to plagáty, že to propaganda. Propaganda ma nezaujíma. Si myslím, že Robokočan v tom priereze, čo mal, sú veci, ktoré majú istú rovinu. Záhady, tajomstvá, sú inšpiratívne, sú provokujúce. A ja nepotrebujem plagáty na výstave. Plagáty nech sa robia v novinách. Takže o tom je tak, ten praktický príklad, to, čo myslím, že je hodnota alebo nie je hodnota. A za tým si stojím. A samozrejme, a som realist, a som by som bol ako, ja som človek, ktorý vidí väčšie v súvislosti, a to viem, že z niektorých z tých autorov, čo majú 14 alebo 16 v fotoporte, sú zaujímavé možno dvaja, traja. Ale je dobre, čo to vystavujú pohromadie, lebo to, čo tam fotoport prináša, je istý spôsob presazovania sa, ktorý pred tými 15 rokom nefungoval. Je to vlastne snaha tých ľudí presadiť na trhu. A v galériách, a v predaji pre súkromných zberateľov, alebo tí ľudí, ktorí si
to budú používať ako nejakú zbierku. Takže to mi je sympatické, ale to vidím realisticky, poviem, z tých vecí, čo vy tam máte, z 14 autorov, ja môžem koľko použiť, keď budem písať dejiny fotografie. Dvoch, troch, viacerých nie. Takže je to dobré, keď to je, lebo to dodáva život tomu fotografickému prostrediu. Keď tam, viete, ako keď hodíte kameň do vody, odrazu vlny. Keď tam kameň vo vode nie je, tak jednoducho je to hladina, nič sa nedieje. Ale keď kameň vo vode ako fotoport, to je super. Urob to, mám Eiffelovku vzadu. Ladies and gentlemen, good evening. Please may we have your attention because Paris Photo will be closing its doors in 15 minutes. So we ask you to kindly make your way towards the exit. Please do not forget any of your personal belongings at the coat check. Thank you very much for your visit and goodbye. Ladies and gentlemen, dear visitors, it is now time to leave the fair. Paris Photo 2010 is over. Ceny si dali vysoké, tie deti, to ide. Je to tam? Aby vám neublížilo. Nie, mi to neublížilo, ako mi to dorastie. Ďakujem veľmi Áno, poď. Nie, hen tam je Lyon. A6. To je Lyon zažený? Áno. Tu? No, tuto.